Niekedy sa nám stane, že potrebujeme vytvoriť objekt, ktorý bude väčší, ale proporčne rovnaký, ako je ten pôvodný. Napríklad, ak chceme urobiť dozadu taký tieň, alebo také zväčšenie, taký obvod, skopírujem si ten istý objekt, pôjdem v rámci ciest, máme tam možnosť, že offset, alebo posun, viem si posunúť hrany toho nášho objektu smerom von alebo smerom dovnútra tak, že ten posun sa deje rovnakou vzdialenosťou každej tej čiarky. Napríklad smerom von. Si nastavím, aby sa mi to pretlo. A tým pádom viem vytvárať také zaujímavé efekty. Dám tu napríklad inú farbu. Urobím tomu nejaký rámček vzadu.